Priatelia, toto je zrúcanie na hradu Čabrať a pri tomto pohľade naozaj na tieto ešte stále dosť zachovali stav tejto vlastne pamiatky tohto historického, dá sa povedať, skvostu, lebo aj toto patrí medzi historické skvosty. Tak toto je taká ukážka takej, alebo nie že ukážka, áno aj ukážka, ale to chcem vlastne tým povedať, že to je zhmotnená starostlivosť mnohých ľudí, ktorí ešte aj stále, aj teraz nejakým spôsobom prispievajú k tomu, aby sa toto nezrútilo, aby to ešte čo najdlhšie vydržalo, a je tam dôležité veľa mravenčej práce. Jednak musia sem chodievať tí ľudia, ktorí chcú niečo tu chodiť pomáhať, či už zakonzervovať tie jednotlivé múry. A chce to samozrejme aj zháňanie nejakých sponzorov, zháňanie nejakých grantov, robenie všelijakých tých vecí, takže všetka česť všetkým ľuďom, ktorí akýmkoľvek spôsobom sa príčinujú o to, aby ešte takéto miesta zostávali. Inak je zaujímavé, že Slovensko je miesto, kde je veľké množstvo takýchto rôznych zrúcanín, hradov. Naozaj na takom malom území je nahromadených veľké množstvo takýchto pamiatok, dokonca takmer 2000 technických pamiatok. Tieto pamiatky historické nemám očíslované, teda koľko je to čísiel, aké množstvo, ale je toho naozaj veľké množstvo. Jaskyň, 6000 jaskyň približne je tu, z nich je sprístupnených do 20 samozrejme, lebo to je dosť nebezpečné. To ale chcem povedať, že naozaj vážme si jednak tú prácu tých ľudí, ktorí sa snažia a takýmto spôsobom mravenčou prácou udržiavajú tieto hrady a snažia sa ich ešte nejakým spôsobom aspoň to, čo z nich zostalo, zachrániť. Vieme o tomto Čabradskom hrade, že keď odchádzali z neho obyvatelia, tak ho úmyselne zapálili. To bolo písané na jednej stavbúr, takže je to zaujímavé, že prečo to takto úmyselne spravili. A ešte to chcem povedať na záver, že naozaj vážme si tieto veci, skúsme aj na ne chodievať a aj toto využívať na ten turistický ruch, hovoriť o tom aj tým zahraničným ľuďom, ktorí sem chodia a ktorí o tom až tak nevedia, lebo prídu len na také tie najzaujímavejšie veci ako Bojnický zámok a veci, ktoré treba si odšľapať, tak to až tak možno nepoznajú a možno aj kvôli nám, že im až tak o tom nehovoríme, takže môžeme využiť aj ten turistický ruch aj na spoznávanie takýchto miest a aby sme pritiahli tých ľudí do toho regiónu, tých aj zahraničných turistov, ale aj domácich turistov, ktorí prídu z iných končín, aby tieto miesta poznali. Ja som tu tiež prvýkrát.